Tu máme výjazd na pozemok, tu sme robili bránku, tak to ide popri ceste, až túto do rohu. Tam sme betonovali jeden kolík, ide takto popri ceste, až dozadu. Vlastne tam za betonový stĺp, až kde je budova, tá zadná, štotade. Tu máme prístrešok, prístrešok, vážnicu, to je jama na váženie. Tam je sípka, tam sme nebetonovali. Takže tuto bol pri týchto kríkoch. Ideme. Tam je kolík, čo je predelený pozemok takto pri budove. Tu sme osadili novú bránu. A túto druhú časť zabetonovali sme kolíky. Tam, to je geodetický, tieto pôjdu preč, lebo to sú na našom pozemku. To má aj tak pletivo. Tu je ďalší kolík. Ďalší. To vlastne končí. Tu sú garáže, takto, to je bývalá konská alebo kravská mašta, tam máme ešte smeti, tie topole pôjdu preč, tam majú vlastne garážisti bránky, až tam za ony. Toto sa pôjdu rozbiť betóny, tam vlastne končí ten jeden pozemok, tu je predelená tyčka, ku bránke, to je vlastne prvá časť, až tam. Tu vlastne toto je zvlášť parcela. Sme išli, tu sme dali vymerať, zabili kolík, kde sa končí tak to je tá mašta vnútri. Jedna miestnosť, druhá miestnosť, taká malá miestnosť, to je taká stredná, tu je ten výklenok, čo je vnútri izba. Toto ešte musíme dositovať. Tu vlastne je tá mašta, čo sme obišli znútra. Tu sme dali vymerať kolík. To je vlastne tá budova, od ktorej sme išli od toho kolíka. Vyčlením takto štvorec. Tam je kolík. To sme betonovali. Jednu garáž, tam je druhý, tretí, štvrtý, tu bolo vlastne 4 takto garáže, to sme zabetonovali. Tento jeden, druhý, to sme dali vymerať aj zakresliť do mapy, tretí, štvrtý sa bude takto deliť a tam je príjazdovka, čo sme robili bránu, tam vlastne majú garáže a ploty takto jedný. Potom ešte tu sme na tejto dali nové betóny, stĺpy. Tento je zameraný, lebo to sa kúsok lomí pozemok. Toto sme zabetonovali. Tieto boli, bude treba tam dať plot. Tu sme zamerali kolík. Tieto dva boli. Tento pôjde preč. Tu sme tento zabetonovali, tam je jeden vymeraný, musí mu byť sušiary. Sa vlastne už takto zužuje pozemok na uši. Tu sme vymeraný dali. Jeden, druhý. Vlastne takto tesne pri sebe sú, tu sa zužuje. Poďme tu zvonka.
Tento žarok už patrí družstvu. Tu pôjde pletivo. Tento elektrický stĺp, ten je u nás. Tu je stĺp jeden, druhý. Dali stĺp, aj ošalovanie, tam sme pevnili, lebo tam je kolík, tady pôjde pletivo. Sa vlastne takto vraciame. Tu je, tento múr pôjde preč. Ten je u nás. Vlastne takto sa nám tá časť je naša, čo bola úplne za ich plotmi. Tam sme dali, tam je vymeraný kolík. Tu sme zabetonovali tento. Ďalší, tu vidíte, tu sa tak rozšíruje pozemok. Odtade, keď sa ide. Tento je zameraný geodetom. Vlastne v strede je oný. Tento sme vymurovali u nás. Tento je na pozemku priesečník, to je zameraný, tu sme dali ku nám stĺpik, ďalší, vidíte, tu sa to už takto rozširuje, ďalší stĺp sme murovali, tu sme tetke dali múrik, lebo tu mala dokola, čo mala zle zamurované, sme to museli rozbiť, túto stranu sme zvalili sem, tú stranu tam, bráničku, čo tu mala ku nás, sme dali ku nej, tam dorobíme pletivo, teraz sa môžeme pozrieť dozadu, vidíte, tak sa zužuje, idú tak a tu idú vlastne tak, tam sa to zužuje na 1 meter necelý, no, tu sme 2 stĺpy osadili, čo sú, tento je geodeticky zameraný, tuto z vnútornej strany nám končí pozemok. Tu sme tento stĺpik vlastne urobili. Tento. To je správne, to budem sa potiahnuť pletivo. A vlastne tu je cestička. Von tu bude predelená v strede. A jedna časť bude patriť tam. Druhá časť tam k maštali. Tu máme azbest, čo musíme odviesť. Vlastne takto sa vchádza. Toto je stredový bod, kde sa budú pretínať pozemky. Pôjde tam k tomu stĺpu a tam k tomu, čo je zavetrený, ten taký fialový je na vrchu. Tu bude maštal zvlášť. Tento polovica príviaz pôjde. Tu bude jedna garáž po ten kolík až tam dozadu, druhá pôjde tak, tretia, štvrtá, to budú 4 garáže. No. S touto časťou tam sú stromy, to ešte dorobíme. Vlastne takto sa ide, veľmi sa zužuje pozemok. Tu sa veľmi zužuje. Tam sa lomí, čo je ten jeden taký stĺp v strede, keď ho vidíte za sudom. Tam sa to už pomaličky až na 1 meter.